Do dôchodku idem v 80-ke. Ak mi to schváli koleno. Ak ne, tak v finále príde skôr. Bez nároku na prídavok. Bez čísla na scénu. Domov dôchodcov má nový výťah. Jazdy ticho spoláhlivo. Len trmediť a po schoroch. A často zabudne vystúpiť. Všetko svieti, všetko pídne. Život má návod, má použitie. Keď sa pomýliš v postupe, príde sestra a opraví ťa. Zázvuky chránia deti. My už sme ale spotrebič. Bez manuálu. Ráno lieky na všetko, okrem otázok. Kde sa tu nenosia, zavádzajú v prevádzke. Každý má izbu, niektoré meno. Rozpráva sa potichu, lebo spomienky majú tenké steny. Ľudci rušia. Všetko svieti, všetko pípne, aj keď nikto nepočúva. Keď padneš, odvie sa alarm, keď zmizneš. To bol plán, topenie hreje, hodiny stoja, len človek sa pomaly odpája. Prosím, vstávajte postupne, nezabudnite, kto ste. Ak si spomeniete, personál má kľúče, čas má rozpis a život je tu na božete. Šetril som celý život, aby som mal vlastný pohár a stoličku pri okni výhľad. Parkovicková sanitka. Ak sa dôchodku nedožijem, nič sa nedeje. Systém má rád prechladnosť a smetka termínu je bonus. Všetko svieti, všetko prípne, technika je pripravená. Len človek sa časom odhlási z predstavenia. Zhasnite svoj plán, ale nechajte signalizáciu. Diváci odišli, program skončil. Budova ide ďalej.